Pri našej návšteve Pusteven sa väčšinou nezabudeme prejsť aj ku kaplnke svätého Cyrila a Metoda na Radhošti. Kamenná kaplnka bola postavená v roku 1898 a neskôr bola k nej pristavená zvonica a bola obložená šindelom. A práve zvonica kaplnky slúži ako rozhľadňa. Kaplnka a zvonica nie je trvalo prístupná. Vstup na zvonicu s vyhliadkovou plošinou je spoplatnený. Pred odchodom z plošiny ešte pridám pár fotografií s označením vrcholov. Všetkým, čo dopozerali až doteraz, ďakujem za trpezlivosť a zhliadnutie.
Tým, čo dali odber, ďakujem za odber a teším sa, že sa stretneme pri nejakom ďalšom videu. Majte sa!